OK, takže čaute, ja vás vítam v dnešnom videu. Dneska si nezahrám, no, proste dneska to bude s sasadením a splachovaním, takže ja som dostal nejaký lag, ako vždy, ktorý ti... Takže počkajte, ja to stopnem a keď to pôjde, tak sa vám... OK, takže som späť a my si to spláchneme. Takže ja si zavriem oči a... Isto, že mi nepadne epic, lebo proste minulé mi padla táto pekná zbraň na 3 staty a to podľa mňa mi nepadne. Takže ja si zavriem oči a odpočítam 3, 4, teraz. No, čo to bude? Pokiaľ mi to nelaglo. A zase nejaká... O, epic! Epic! Na 3 staty! Jo, epic na 3 staty! Jo! Takže pekne toto splachovanie nám vyšlo. Ty kokso, ďalší epic. Takže už len 2 epiky do full epic. 3 staty, 4 staty, 3 staty, 3 staty, 3 staty a to všetko, kebyže to zo 3 epiky vymením, tak som full. Takže dáme si arénu. Takže super. Splachovanie vyšlo. Môžem napísať do cechu. Takže OK. Dám za hubičku napríklad. To je v pohode, takže toho nedáme, však on je dobrý moc. No pokiaľ mu nedáme kritik, dám ešte raz. Skúšame. Musel by to kritik. Dáme do 2, no. Ty kokos. No, vidíte, keď dám kritik, tak to je moc silné, ale bez kritiku mi to nejde, takže no, vidíte, OK, takže ja sa s vami lúčim, to vám vyšlo, takže čaute. A teraz mi sa myška.